Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na novinku laserovú gravírovačku Ikier s 24W diódou, takže poďme na to vyskúšame a poriadne ju otestujeme. K1 Pro ponúka mnohé zlepšenia, či už konštrukcie pomocou lineárnych pojazdov, automatizácie Z-tovej osy reassistu a mnohými doplnkami, ktoré zlepšujú obsluhu zariadenia. K1 Pro sa predáva v cene niekde okolo 1100 eur a poďme na to, poskladáme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, v balení nájdeme hadičku pre podporu vzduchu, sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 m, 24 V adaptér pre napájanie zo siete 230 V, sada skrutiek a príslušenstva potrebná pre montáž, flexibilný HDMI kábel pre napojenie ovládacieho panelu, kábel pre napojenie podpory vzduchu, USB kábel typ C, ďalší USB kábel typ C, dotykový ovládací panel s LCD displejom, robustná a výkonná laserová dióda s koncovým spínačom a zameriavacím laserom pre obrobok kĺzník, podpora vzduchu s ventilátorom, diódy a sklíčko pre ochranu zraku. Dióda má výkon 22 až 24 W. Okuliare pre ochranu zraku. Pomôcka pre manuálne zaostrenie. Pri výkone diódy 24 W je nevyhnutné použiť reassist vzduchovú pumpu. Je tu 12 V napájanie, potenciometer so zapnutím a plynulým nastavením prietoku vzduchu, napájanie výstupu. Vyzerá to veľmi zaujímavo. Hlavná časť základne s ovládacím panelom, ktorá má z bočnej strany vyvedené vstupy a výstupy pre napájanie zo zdroju, napájanie vzduchovej pumpy, USB a HDMI pre ovládací panel. Ďalej, možnosť uzamknutia, tlačítko zapnutie, alarm, reset a USB vstup z pevnej hliníkovej konštrukcie. Ďalšia robustná časť základne už s osadenou motorovou jednotkou pojazdu Z-tovej osy. Bez ciferníka, s pevnou konštrukciou a osadeným remeňom na lineárnom pojazde a ďalší krokový motor. Ďalšia veľmi robustná časť základne s osadeným krokovým motorom, remeňom pojazdu a taktiež môžete vidieť silný lineárny pojazd na jednej aj druhej strane. Vyzerá to veľmi robustne. Ďalšia rovnaká časť základne bez osadenej motorovej jednotky a so silným lineárnym pojazdom. Tyč potrebná na prepojenie krokového motoru a remeňového pojazdu. A posledná zadná časť základne s gumovými podložkami.
Dá sa ovládať pomocou LCD displeja, vytvárať svoje projekty priamo z pamäťovej karty bez nutnosti pripojenia k PC, poslať na akúkoľvek pozíciu a taktiež do základnej polohy. Po ukončení projektu gravírovačka automaticky odstaví ventilátory, čo určite chválim. Je tu niekoľko nastavení rýchlosti posuvu, bezpečnostné funkcie proti požiaru a prevráteniu gravírovačky, automatické ostrenie Z-ovej osy, pokračovanie, ak vypadne sieť 230 V, gravírka si zapamätá poslednú pozíciu a taktiež zvuková signalizácia, ak dôjde na koncáky alebo popri ovládaní. Dizajn a spracovanie gravírovačky je na vynikajúcej úrovni. Trošku horšie je na tom už veľkosť, ktorá je viac ako 55 cm na hĺbku. Plocha pre obrábanie je 410x410, takže na stole vám zabere o niečo viacej miesta. Taktiež musím pochváliť lineárne vedenie X-ovej a aj Y-ovej osy. Toto je naozaj spracované fabricky, takže to vydrží dlhé roky. A drobná vychytávka, ktorá stojí za zmienku, je taktiež obyčajný krížový laser, pomocou ktorého sa zrovná obrobok absolútne presne. Zapínanie podpory vzduchu je vo vašich projektoch plne zautomatizované. Stačí správne nastaviť podporu vzduchu, zapnúť alebo vypnúť pri danom projekte. Je tu krásne vidieť, aký je rozdiel, keď je podpora vzduchu vypnutá a zapnutá. Taktiež musím pochváliť automatizáciu vypínania a zapínania, pretože automaticky sa vzduch zapne ešte pár milisekúnd pred laserovým gravírovaním a následne po ukončení odstaví aj vzduchovú pumpu a aj ventilátory. Pri rýchlosti 40 mm za minútu bez problémov a pekne prerezalo materiál o hrúbke 18 mm, samozrejme mäkké smrekové drevo. Vynikajúci výkon. Na dva prierezy, síce už trošku opálenie, si to poradilo aj s materiálom o hrúbke 26 mm pri rovnakej rýchlosti ako na jeden prierez, hrúbka 18 mm. Myslím, že aj tak vynikajúci výsledok.
Výsledky gravírovania sú veľmi detailné z jednej aj z druhej strany. Z tej hornej je vidieť, že miestami to potrebuje zabrúsiť, ale vynikajúci detailný výsledok na každom kúsku zvládne urobiť aj takéto minimalistické detaily. Paráda. Bezpečnostná funkcia proti pádu. Ak sa gravírovačka nakloní o viac ako 20 stupňov, automaticky sa vypne. Je to absolútne perfektný a aj rýchly výsledok gravírovania tak veľkého loga do veľmi tvrdého materiálu. Taktiež výsledok gravírovania na nehrdzavajúcu oceľ je vynikajúci. Pre značenie skla 24W diodou už nie je potrebné lepiť nálepku.
na sklo, aby ste spravili nejaký ten efekt. Tu je gravírovanie práve z opačnej strany, nie z tej, ktorá je kontaktná na diode. Stačí materiál podložiť, napríklad drevom alebo nejakým neprehľadným materiálom. Po umytí je gravírovanie krásne čisté, z kontaktnej strany nepoškodené a tá druhá strana je krásne vygravírovaná až do hĺbky. Tak a máme tu záver recenzie na funkciami napumpovanú laserovú gravírovačku iCare, ktorá je novinkou na trhu a podľa môjho názoru sa musela presadiť v dobrom svetle. Najmä pevnou a kvalitnou konštrukciou s lineárnymi pojazdmi, ktorá má predpoklad vydržať veľmi dlhé roky a slúžiť na každý deň pre vaše činnosti. 24W dióda je výkonná, dokáže prerezať materiály drevo do 26 mm bez problémov, značiť fotorámiky, rôzne materiály, sklo, nehrdzavajúcu oceľ, dlažbu. To všetko zvláda absolútne s prehľadom, takže určite takúto gravírku odporúčam. Nájdete ju dole v popise pod videom a jediné, čo by som jej mohol vytknúť je, že laserová dióda je z vrchu káblikom napájaná a ten je trošku kratší. Mohol by byť o nejaký ten centimeter dlhší, pretože niekedy, ak sa nastavuje tá Z-ová os, tak sa dokáže pri spodnej polohe opierať o koliesko Z-ovej osy. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!